Takže čau, čau, moje jméno je Hogafor a vítám u dalšího videka. Dneska to bude videjko, tak to parálme. A pojďme sa korčulovať do panec. Je 9:09, stál som už o 6:00, ale až 9:09 mi to vydalo. No a tak to Bože láska, deta ľudia berú. Dobre, robím si sranu. Takto, pôjdeme, sorry zase za tý mikro totok. Však vidíte to, jak to teraz je, pretože nie je to kamerou. Vlastne mobilom, dneska natáčam na mobil, pretože kameru sa mi nechcelo brať. No a čakať. No, takže tu je kamera, na ktorej vychádzali videá. Akurát, že sa pokazila, pretože keď tam sú baterky aj nové, zapínam ju, tak akurát vidíte môj obraz. Takže nejde. No a neviem prečo budeme mu ju musieť dať do opravy. No a ale aj tak s týmto by sa mi asi nechcelo behať takto, že selfie motherfucker. Hej. A asi by sa mi nechcelo proste korčulovať s týmto. Keďže korčulovať moc neviem, pretože ma to vôbec nelákalo, tak videjko bude mať názov. Aký bude mať názov? No a som hrozne zvedavý, že ako to vlastne celé dopadne. Pretože sa mi práve zasekla hovorina. Dobre. No, takže ako no, a ešte toto, že v posledných tých prank, čo som točil, vlastne také zahalenie alebo také dačo proste, tak není tam proste tam dva lajky, nula dislajkov, dva lajky, nula dislajkov. 2 lajky, 0 dislajkov. A je tam 22 zhliadnutí, hej. Mohlo by tam byť viac zhliadnutí, no ale nevadí. A takto. Prosím vás, ja chcem, aby dokopy tam bolo 22 lajkov aj dislajkov. Bože, však chcem tak veľa. Chcem tak veľa, hrozne veľa. Proste, páči sa vám to, dáte like. Nepáči sa vám to, dáte dislike. Ako, ja viem, že keď ostatným youtuberom pozeráte ho a nedáte, neohodnotíte ho, ale tak on tam má 10 000 preboha zhliadnutí za pol hodinu a za 3 dní tam má vyše 200 000 zhliadnutí, hej. No. A má tam 5000 lajkov a 180 dislajkov, hej. Ale proste ohodnotia to. A nie jak my, že... Lebo mňa to potom fakt tak nebaví, viete, lebo keď 22 ľudí ma sleduje, hej. Alebo 180, skoro 200 ľudí ma sleduje, hej. No, a teraz... proste zrazu... Tam bude mať tých 200 lajkov a dislajkov dokopy, hej? Napríklad, že 150 dislajkov a 50 lajkov. Ale proste mňa to teší, že to ohodnotil proste každý. Pretože keby to robím pre peniaze, tak sa inak správam. A
dávam také one, že 30 lajkov a bude pokračovanie, nové, bude, vyjde nové video, he? No, 15 lajkov a vyjde nové video, he? Dobre, takže to sme si dneska stavili, keď to chcete takto. No a dneska vyjdu ešte asi 3 alebo 4 videjka. No a ešte čo by som chcel takého povedať. No, tak som zvedavý, hrozne som zvedavý. No a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Nebudem tam sám, no a takže vidíme sa o 12.30 je stredko, o jednej budeme tam. A tam je karneval teraz na tom Vánociach na Lade do 11.00, ale my tam ideme až od 1.00. Oh, pardon. Takže... Oh, takže tak, no. Takže... Čau, čau.